Vedeli ste, že jeden muž v 6. storočí pred Kristom založil tajné bratstvo, ktoré navždy zmenilo náš svet? Pythagoras nevytváral len matematické vzorce. Vytvoril revolučný spôsob života. Jeho nasledovníci museli dodržiavať bizarné pravidlá. Žiadna fazuľa, žiadna vlna. Každý deň sebahodnotenie pri východe a západe slnka. Verili, že čísla vládnu realite. Všetko je číslo. Žili spoločne, delili sa o všetko a prisahali mlčanlivosť o svojich objavoch v geometrii, hudbe a astronómii. Ich múdrosť ovplyvnila Platóna a položila základy vedeckého myslenia. Ale miestni obyvatelia sa báli ich moci. Zapálili ich sály a rozohnali bratstvo. Pythagoras zmizol, no jeho myšlienky prežili. Od Keplera po Einsteina. Všetci stávali na jeho odkaze. Ukázal nám, že za chaosom sveta sa skrýva krásny matematický poriadok. Dnes, keď hľadáme zmysel, si pripomeňme Pythagorovú lekciu. Pravda leží v disciplíne, spoločenstve a neustálom hľadaní múdrosti. Niekedy najväčšie objavy prichádzajú z najjednoduchších pravidiel.